Už som tu. No konečne, už som ťa tu dlho čakal. Čo ťa tak zdržalo? Asi sa naštveš, ale pomohol som jednému žriebeťu. Čože? A ďalej? No, išiel po nej vlk a zachránil som ju. Ty si v poriadku? Prečo? Čo ak bolo od ľudí? A fakt. Ale bolo vidíš. samo. Ale aj tak, mohlo utiecť. A teraz, ak sa to ten vlk alebo niekto dozvie, vieš, čo nás čaká. Hej, viem. Vieš, čo nás čaká? Zlý osud. No, chápem, už sa to viackrát nestane. Vieš, ako som sa o teba bála? A ja od teba, mami, a vieš, čo sa mi stalo, neuveríš. Čo? No Napadol ma skoro vlk, ale jeden ma zachránil. Fakt? A kto? Neviem, nejaký žrebec potom utiekol. A čo ti povedal? No, že o ňom vlastne nemám hovoriť. No nevadí, nikomu tu nehovor, dobre? Dobre, budem ticho. Dobre. No dobre, tak chod sa hrať už z Blueberry. Spirit. Áno, neuveríš, že čo sa stalo. No daj, čo? Keď ich napadol vlk. Čo? Vlk? Áno. A čo? Prežila to? Áno, je v poriadku. Musíme rýchlo skontrolovať územie. Tak dobre, choď a dávaj si pozor. Dobre. Nečakaný host. Čo tu hľadáš? Toto je moje ja som bol pozrieť moje územie. Ale tie kamene neprekročia, lebo tam ďalej je už moje územie. Dobre, ale dneska si bol aj na našom území. Takto sa mýliš. Jedno z tvojich žriebet bolo na území mojom. Dobre, za to sa ti ospravedlňujem, ale len ťa prosím o jedno. Neohrožuj moje stádo. Máš šťastie, že si sa tak pekne ospravedlnil a že si nešiel na moje územie. Inak by to neskončilo s nami dobre. Dobre, čau. Haha, mám ťa! Tak to nie. Kde to sme? Ja neviem, ale spadli sme niekam do diery. Blueberry, kúkaj. Čo tu hľadáte? Počkaj, hej, nie si to ty. Čo som ti hovoril? Ale ja... Nemáte tu čo hľadať. Čo najrýchlejšie odíďte a nič o nás nepovedzte. Choďte. Dievčatá, čo je? My sme videli tých koní. Áno, a veľké. Áno, proste... Hej, najprv sa uklonite, až potom mi to povedzte. No, proste ten, čo ma zachránil pred tým vlkom, videli sme ich. Poď. Čo je? Nemali sme byť o tom ticho? Sa nám iba snívalo. No, tak počkať, stojte. Ukážte mi to miesto, viem, že klamete. Tak, ukážme mu iné miesto. Hej, tak poď. No, Deko, tu sme sa hrali a tu sa objavili na tej skale. Áno, úplne ako kúzelný. Aha. No, ale ako si môžete povšimnúť, tak tu nič není. Hej, nič tu není. Hej, veď tu nič není, my sme ti hovorili, že sa nám to snívalo. No dobre. Tak čau. Ahoj. O Bože, určite, že mi klamú. Nemôže nikto nič zistiť. Hej, musíme byť ticho. Hej, daj na to.